Čo si dáte? Jaj moja, keď na teba tak kúkam, tak jeden veľký strik vínový. S vínom alebo bez? No vínový strik bez vína, ne? Počúvaj, ale keď nedávaj si to bez vína, to ti nebude chutiť. A ty? Ja si dám jeden strek vínový s vínom. Rob si prčo z plasteliny, dobre? Zatiaľ je jak plastelína moja, ale keď ho omácáš, tak stvrdne, jak gips. Ty si omacaj mozog, ty gips, debo. Čo robíš, prosím ťa? Čo je, čo? Čo mi do nej vrtaš? Však ja ju chcem veľa, onej, láska. Však dobre, no ale však čo, že som povedal, že strek chcem, ne? Strek, to čo je za slovo toto, že strek? Však ale tak je to správne slovenský spisovne, vidím, že sa nezdelávaš sám. No však sa nehovorí, že strík, ale sa poví, že strek, ne? Strek, prosím ťa, to odkiaľ máš? Však oni, ne? Som to počul v slovenskom dabingu, rešpekt. Tak. Ja budem hovoriť. Dobre. A či? Jaj moja, ty chodíš jak gazela. Však ona chodí úplne inak. Kto? Gizela. Ale ne Gizela moja, ale gazela. Víš, to je taká labuťka. Labuť? Počuj moja, nepôjdeš so mnou. Čo? Jako kam? Domov ne. Tam je žena a deti. Ale tuto nedaleko jeden výborný, výnimočný hodinový hotel. Jako hodinkový hotel, hej? No. So samými hodinami, ne? Tak môže byť moja, ale hlavne víš, mňa už veľa tlačí čas v gaťach. A ako čo tam budeme my dvaja robiť? No štrikovať, ne? No počkaj, Lecike, stop, no tak doteraz som mlčal, jak si ma prosil, ne? Ale však zas prestan slečnú odrbávať, že ty nevíš štrikovať, veď ty nevíš štrikovať. Ty... Tu nevíš štrikovať. No však ty nevíš... Ja nevím štrikovať. Dočkaj, však aj ja nevím štrikovať a nehambím sa za to. Dobre, moja, vidím, že si správna baba, budem tebe úprimný. Ja ťa chcem ale veľa ohnúť. Johnny! Jaký problém, Praha? Chlapec môj, a tebe čo sa stalo? Čo si taký napuchnutý, ty? Ale problém... Jaký problém, puco, na zdraví? Žiadny problém. No, tento chalan, chcela by som si myšla domov, potom do hodinkového hotela a chcel tam, aby sme sa ohli a štrikovali spolu. Takto, chlapec, no... Nehovorím, ale nebolo to komplet tejto časovej súvislosti. Tak ty, poď sem. Kto? Ja? No ne, ja ne. No tak choď. No ja? No ja, ne? Nenechaj ho čakať, tak napadne. No som sa narobil jak hovado, dík, že si mi pomohol. Ale víš, puco, však to by nebolo fér, dvaja na jedného. Ježiš, tak táto ľudomilosť ťa raz zabije, ty. Pocit sa, ideme veľa štrikovať do hodinkový hotel. No a ja som zase zostal na odsud. Môžem vyštrikovať sám.